Je 30. alebo 31. apríl, marec, pardon. Veľkonočná nedeľa. A zálesácké stredko sa rozhodlo, že si bude cvičiť schopnosti prežiť. Takto to môže vyzerať na zálesáckom stredku. Vonku je nádherné počasie a chlapci si pripravujú svoj prístrešok na prežitie. Ja ho zabijem. Vidíme tu prvého účastníka nášho zájazdu, Matúša. Má radosť. Je tu aj fakla. Áno, veľmi nadšený. Je tu Vinco, ktorý prežíva len tak. Sú to naozaj chlapci, ktorí sú plní psychického odhodlania chodiť na stredko v každých podmienkach a robiť hocičo, čo im pomôže prežiť v tomto hnusnom, tvrdom a skazenom svete, nie, nepríjemnom svete. Takže chlapci pripravujú prístrešok, ktorý im pomôže prežiť. Áno, Wolfo, počúvam ťa. Týždeň až 2. Tu to vidíš, tu máš na video. A keď nie, to máš. To si myslia iba. Milanko, čo si ty myslíš o takomto stredku? Mne sa vieš čo páči, že keď sa odtiaľto pozrieš na tamtú stelcu, tak to vyzerá presne ako to, čo človek vidí, keď sa kúpne z Viedenskej smerom na Pečňanský les, že tam vidí rôzne osídlia, tak presne toto mi to pripomína. Tak keď sme tu boli ako stáli obyvateľia. Nož, v každom prípade, milí diváci, práve máte možnosť vidieť, ako sa mladí chlapci snažia prežiť. Asi nie. Tak keď sa vám veľmi podarí váš prístrešok, tak vám môžeme prehlásiť potom trvalý pobyt.